Vitajte aj dnes pri krátkych správach v slovenskom jazyku, nech sa páči. Ministerstvo hospodárstva a spoločnosť MTU Aero Engines podpísali dnes v Belehrade memorandum o porozumení. V mene srbskej strany memorandum podpísal minister hospodárstva Goran Knežević a v mene srbskej strany tunajší veľvyslanec Tomas Šíp. Prítomní boli okrem iného aj člen správneho výboru spoločnosti Michael Šrajek a prezident Aleksandar Vučić, ktorý povedal, že investícia nemeckej spoločnosti MTU ako predného výrobcu lietadlových motorov je pre Srbsko veľmi významná, lebo táto spoločnosť patrí medzi špičku v leteckom priemysle. V Srbsku teda bude podnikať najmodernejšia spoločnosť v tomto odbore, ktorá zásobuje súčiastkami tretinu všetkých lietadiel vo svete. Zmluvu o investícii podpíšu v júni a v prvej fáze nemecký investor zamestná 450 osôb. Vučić uviedol, že táto spoločnosť pred 10 ročím začala podnikať v Poľsku a teraz tam má 28 tisíc zamestnancov. Továreň u nás vybudujú v okolí hlavného mesta, pravdepodobne v Pazove. Predsedníčka vlády Anna Brnabičová sa stretla s delegáciou organizácie Europa Nostra. Ide o poprednú európsku sieť menších organizácií, ktoré sa zaoberajú ochranou európskeho kultúrneho dedičstva. Premiérka Brnabičová sa poďakovala za partnerstvo a podporu tejto organizácie pri zachovaní kultúrneho dedičstva na Kosove a Metochii v spolupráci s UNESCO. Organizácia Europa Nostra spolu s Európskou komisiou vlani udelili 3 ceny za ochranu a propagáciu kultúrneho dedičstva v našej krajine. Dostali ich napríklad projekt konverzácie Bačskej pevnosti pavilónu kniežaťa Miloša v Bukovackých kúpeľoch a projekt výskumu a katalogizácie štátnej umeleckej kolekcie Kráľovského komplexu na dedini. Pokrajinská vláda zabezpečila 380 miliónov dinárov na spolufinancovanie zavlažovacích systémov. Prostriedky bude využívať vyše 700 poľnohospodárskych gazdovstiev. Cieľom je zvýšiť počet obrábacích plôch, ktoré sú vybavené zavlažovacími systémami a zabezpečiť lepšiu ochranu porastov. Na úpetí Fruškej hory úrodná pôda poskytuje výborné možnosti na pestovanie ovocných plodín. V tejto časti kraja sa pestujú marhule, broskyne a hrozno, ale najväčšiu plochu zaberajú jabloňové sady a slankamenské jablká sa stali známou značkou. Ročne sa tu vypestuje okolo 100 tisíc tón jablk. Väčšina z nich je určená na predajné pulty do Moskvy. Ovocinári sa organizujú v roľníckych družstvách a v slankameni majú hneď dve. Obidve používajú na uskladnenie ovocia velikánske chladničky. Prvá moderná ULU chladnička v Srieme s kontrolou atmosféry bola v novom slankameni vybudovaná v roku 2007 a dnes majú tri také. Chladničky prispievajú ku zachovaniu kvality a čerstvosti jablk a keďže sa môžu skladovať až jeden rok, ovocinári môžu vypočítať, kedy je najlepší čas na predaj svojej úrody. Takéto zariadenia majú veľký vplyv na kvalitu života miestnych obyvateľov. Mladí majú motiváciu ostať v dedine a pokračujú v rodinej tradícii pestovania ovocia a slankamen láka aj mnohých sezónnych brigádnikov. Vyšla nová výzva pre všetkých, ktorí majú záujem zapojiť sa do súťaže na medzinárodných majstrovstvách vo varení a jedení brinzových halušiek. Majstrovstvá sa budú konať 1. júna v Kovačici, no písomné prihlášky je potrebné zaslať do 10. mája. Súťažiť budú štvorčlenné skupiny, ktoré si majú sami zabezpečiť základné pomôcky na varenie a organizátor zabezpečí ostatné potreby a všetky ingrediencie. Hodnotiť sa bude rýchlosť varenia halušiek, kvalita navarených halušiek a dodržiavanie hygieny a tiež rýchlosť zjedenia halušiek. Všetky bližšie informácie nájdete napríklad na webovej stránke Kovačice alebo Hlas ľudu. Hovorí sa, že pes je najlepším priateľom človeka a je známe, že domáci miláčikovia pomáhajú svojim majiteľom odbúravať stres a spoločná prechádzka prospieva ako psom, tak aj ľuďom. V staropazovskej obci je čoraz viac opustených psov, ktoré nikto nechce a behajú voľne po uliciach. Túlavých psov má na starosti verejnokomunálny podnik Čistota, v rámci ktorého funguje útulok pre opustených psov. Z oddelenia zoohygiena pri verejnokomunálnom podniku vyhlásili, že v našej obci sa zvýšil počet
počet nahlásených prípadov nepríjemných skúseností s túlavými psami, ktoré často nie sú čipované. Z podniku vyzývajú občanov, ktorí majú radi zvieratka, aby si zobrali do svojej domácnosti psíka z útulku, ktorých je tu momentálne okolo 40, pretože kapacita útulku je už nepostačujúca. Z čistoty tiež apelujú na občanov, ktorí už psov majú, aby sa o nich riadne starali a aby prípadnú stratu psa hneď nahlásili. Zajtra by sa konečne malo na nás usmiať slnko. Meteorológovia predpovedajú jasno, príjemné slnečné počasie s teplotami od najnižšej 7 po najvyššiu okolo 20 stupňov. Slabúčky vietor pocítime z juhu. Toľko zo spravodajského bloku na dnes. Ďakujeme za váš čas a pekný zvyšok dňa.